Tu kabel. Takže čaute, vítajte pri ďalšom Asku. Nebudem sa zdržovať a vrhneme sa na vaše úžasné otázky. Daj tu prosím do videa, čo robíš, keď sa nemáš čo učiť do školy? Kto povedal, že sa učím do školy? Ale nie, čo robím? Tak väčšinou som na YouTube, buď natáčam, idem von, alebo seriem. Koľko máš plechoviek? Plechoviek mám tak cez 60, čiže takých 65 a 69. Otázka dňa, ktorú mi ponúkol Ask.fm. Čo ťa naozaj znervózňuje? Čo ma naozaj znervózňuje? Tak to jebnuté otázky. Tancuj na cigánsku pesničku. Čaká som ťa, neprišla si, moju lásku práve premarnila si. Aký je tvoj zlozvyk? Úprimne ani sama neviem, aký mám zlozvyk, ale asi taký, čo som hovorila dneska v škole, že si zlosť vybíjam na niekom inom, než na toho, na koho som nahnívaná. Pretože keď sa napríklad s niekým hádam cez Facebook alebo cez niečo, tak sa mu nemôžem vynadať. Jedine keby, že mu zavolám a to mi moc nepomôže. Takže nadávam, alebo som hnusná na tých, ktorí mi nič neurobili, čiže to je asi taký zlozvyk, no. Iný neviem. Tu kabel? Aké to je? Na hovno. Takto to boli všetky otázky, ktoré mi prišli na Ask. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Je to na vás. Ak ste tu noví, dajte mi odber, ak chcete, samozrejme. A budem rada. Môžete napísať aj pekný komentár dole, či sa vám toto video páčilo. Ak bolo kratšie, ak bolo dlhšie alebo kratšie, tak sa vám ospravedlňujem. Ale prišli mi len tieto otázky a čo mi prišli, tak to bolo také... Takže to by som radšej nedala. Takže vybrala som asi tie také tie najnormálnejšie otázky. Tak to by bolo všetko. Majte sa krásne, čaute a dole v popisku máte všetky informácie. Čaute. Automato.